Menuje Flaker, ja vás vítam pri tomto videu. Toto video je zase na Ludvíka. To sa nazveme ten, čo tu nie je. Neviem prečo. Čau, aký si mal deň? Aha, okej. Hrozný. Dobrá odpoveď. Ja viem, ale ty nesi dobrý. Ja viem, ale ty nesi dobrý. Možno to vieš, no zjavne si celkom neuvedomuješ dôsledky. Odpoveď nepoznám. Lebo si blb? Myslíš, že ma argumentom citujem, lebo si blb? Presvedčíš? Áno. To čo bolo? Myslíš? Áno. Áno? Áno? No to sa mi páči. Ja viem, ale ty mne... Ty mne nie. Ale ty mne ne. Ten, co tu nie... Ten, čo tu nie je. Nemáš niekedy pocit, že trpíš prehnaným sebavedomím? Áno. Nemyslím si, ale ty asi áno. Hej, myslím. Čo je? A tu je vykričník, tak. Teraz sa treba dôkladne zamyslieť nad dôsledkami tejto skutočnosti. Chápem. Nechápem. Zamyslela si sa niekedy nad tým, čo tu hovoríš? Ani ne. A ty? Prečo práve ja? Lebo sme tu iba my dvaja. Tvrdé. Vidíš tu niekoho iného. Nechaj tak aj tak prekladal zo slončiny. Takto sa so mnou nerozprávaj. Prečo? Lebo zavoláš svoju mater, že mi nakope prdel. To bola drzá odpoveď. Ja viem. Začínam si pomaly, ale iste myslieť, že si myslíš, že vieš všetko. Áno, viem. Naozaj vieš? Áno. Fakt? Zaujímavé. Ďakujem. Prosím. Čo prosíš? Ten, čo tu nie je, povedz mi radšej niečo o sebe. Si teplý. Som boss a ty priznal si sa. Nerob s to myšou. Prosím ťa, rozveď to pre mňa do detailov. Si teplý. To je dobrá otázka. Ja viem. Je to dobré mať priateľov, ktorí veľa vedia. Áno, je. To je dobré. Tak dobre. Neopakuj sa. Ty koľko sa to s ním dostane? Musím, aby si to aj ty pochopil. Ja chápem aj Prečo stále rozprávaš len o sebe, prd? Vieš, že som očakával podobné zdôvodnenie? Val. Koľko má rokov sa ho spýtaj?
Neočakala. Koľko? Možno je cesta samotná. Koľko máš rokov? Jeden. Neviem si spomenúť, ale je to strašne veľké číslo. 1000? 0? No, prestaň. Nie, mňa to baví, ale teba asi ne. Je to pravdepodobné. Ja som uhadol. Napíš pašňu, tak Mňa ťa až tu. Takže ty, to Brdíš som si mohol myslieť. tu Až tu. až tu. Tu na Slovensko. Čo hovoríš, urážeš ma? Nie, to by som si nedovolil, ale tvoju... Máte, hej. Tak to je naozaj škoda. Hodne urážeš. OK, takže... Ludvík si postihnutý. Spýtaj sa, že či je postih. Si normálny? Asi ne. Čo si pod tým predstavuješ? Ten, čo tu nie je, skúšaš si abecedu alebo čo? Ty ma počúvaj, nie Áno. paranormal activity, ale Keby paranormal som aj Ludvík. ja chcel byť abecedu, čo musím preto urobiť? Vedeno. Si skočiť z 9. poschodia. Hej, 9 bodka. Spýtam sa ťa na to ešte raz a tento raz si prosím ťa naozaj odpovedz. Keby som aj ja chcel byť abecedu, čo musím preto urobiť? Takže ty chceš byť abecedou? A úžasné! Ja viem, ale ty Nie. asi ne, lebo si... Noob. Možno to vieš, no zjavne si celkom neuvedomuješ dôsledky. Co sa? Nerozumiem. Ahoj, ja už idem a Rozchádzaš sa so mnou? čau. Nerozchádzaš sa so mnou? Dovidenia. Rozprávaj sa ešte raz. Urobíme ešte jeden. OK, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu, tak čus! Ako sa to vypína?